Tohto týždňová téma 23. týždňa našej ročnej výzvy Miluj bež usmievaj sa, je moje vnútorné dieťa. A opäť raz si ma táto téma doslova našla, vypýtala sa, že mám o nej rozprávať, dokonca nedávno sme to mali deň detí, takže si vravím, super, ideálna príležitosť dať priestor aj tejto téme. Ja som si pripravila k dnešnému živému vysielaniu výnimočne aj jednu knihu, aby ste mi verili naozaj, že táto téma je veľmi dôležitá a naozaj ja som ešte pred pár rokmi, ak by mi niekto povedal, že moje vnútorné dieťa, postaraj sa o tvoje vnútorné dieťa, tak tieto vety by mi prišli úplne, že až také bláznivé, hej, vlastne v reálnom živote my nemáme čas na nejakú komunikáciu so svojím vnútorným dieťatkom a je teda pravdepodobné, že aj tie niektoré, ktoré sa pridáte dnes na toto živé vysielanie, tak vám možno bude táto téma vzdialená, ale ja by som ju chcela aj napriek tomu otvoriť, pretože je fakt podstatná. Mám tu takúto knihu, možno ju vidno, volá sa Tvoje vnútorné dieťa musí nájsť svoj domov. Ak bude všetko klapať a my sa budeme vidieť a počuť, tak ja by som s nej možno rada niečo aj prečítala. Uvidím, ako vyjde čas. Tu úplne dole píše kľúč k riešeniu, v zátvorke takmer, všetkých problémov. A ja si dovolím naozaj súhlasiť s týmto výrokom alebo týmto vyjadrením, že skutočne poznať same seba a vedieť komunikovať so svojím vnútorným dieťatkom je priam zázračné a naozaj to dokáže pomôcť riešiť problémy, bežné problémy v našom bežnom živote. Uvediem príklad. Keď som začínala túto výzvu, tak vlastne pred prvým živým vysielaním som sa cítila veľmi, veľmi ako nepríjemne. Fakt nepríjemne, ale tým, že študujem tému psychofonetiky, counseling, tak ja už s týmito témami viem pracovať a vedela som približne, takže je opäť tu nejaká moja malá vystrašená Evička, ktorej sa vôbec, ale že vôbec do živého vysielania nechce. A tento týždeň vás teda chcem vyzvať naozaj, aby ste si v prvom rade odsledovali v tom živote, kedy sú tie vaše vnútorné deti ako keby aktívne, hej. To môžu byť naozaj takéto pocity, napríklad, že sa ťa niečo dotkne, že si ťa niekto nevšíma, že ťa niekto porovnáva, alebo že cítiš nespravodlivosť. A tam, keď sú také tie prehnané reakcie, tak väčšinou to vychádza naozaj z takého toho nášho aktívneho vnútorného dieťatka, alebo, tak ako som spomínala v starších videách, aj tie naše rôzne iné vnútorné postavičky, ale to vnútorné dieťa je taká veľmi výrazná postava, ktorá sa dosť často ozýva a potom to v tom živote naozaj vidno, či je ten človek zrelý, dospelý v zmysle, že je naozaj zrelý, alebo iba vyzerá, že je dospelý, ale ten život žije ako keby z toho malého dieťatka, ustrachaného, nahnevaného, frustrovaného, hej, a vlastne tak ako som išla ja robiť to živé vysielanie, tak v podstate tam som takisto mohla nechať riadiť ten môj život, tú moju malú ustrachanú Evičku, ktorá by to živé vysielanie neurobila. Ona mala strašný strach, hej, ale tým, že ja naozaj už viem pracovať s touto témou, že som si to odpozorovala a že som jej dala priestor, že som chvíľu pred tým živým vysielaním si to s ňou odkomunikovala, a že som ju vlastne vypočula, že má strach, že sa jej vôbec nechce ísť do toho živého vysielania, že som jej dala to uznanie a pochopenie, že naozaj má právo a potom som ako keby vnútorne odkomunikovala, že ona nemusí ísť robiť to živé vysielanie, že ja pôjdem robiť to živé vysielanie, ja 38-ročná žena dospelá, tak v tom momente prišla úľava a ja som bola schopná ako keby to predýchať, udýchať a začať to živé vysielanie už ako ja, dospelá žena, ktorá chce robiť živé vysielanie a chce pomáhať ženám, aby takisto vlastne same seba poznali, aby same so sebou dokázali pracovať a tým pádom sa rozvíjali. Takže toľko úvod v skratke.
Potom tu mám ďalší bod. Skúsim to naozaj v bodoch, pretože nechcem, aby tieto živé vysielania boli veľmi dlhé. Ak ma počujete, prosím vás, mi napíšte, že ma počujete. Ja tu zatiaľ nevidím žiaden komentár. No, každopádne, ďalší bod je, ak sa hádajú dvaja dospelí, väčšinou sa hádajú dve ich vnútorné deti. Ja keď som túto vetu prvýkrát počula v škole empatie od môjho učiteľa Jehudu Tagara, tak zrazu prišiel taký veľký aha moment, že že fakt, že vlastne väčšinou, keď si uvedomíš, že keď sa hádaš aj s partnerom alebo s kolegyňou, naozaj sa môže stať, že sa tam hádajú dve urazené deti, dve zranené deti, nepochopené deti. A žiaľ, toto sa fakt bežne deje. Pozrite sa do politiky pred voľbami, čo sa dialo, ako sa tam tí malí chlapci bili. Naozaj svet je plný dospelých ľudí, ale nezrelých. Dospelých, ktorí vyzerajú ako dospelí, ale konajú a žijú ten svoj život ako keby z tých reakcií toho svojho vnútorného dieťatka. Samozrejme, nemusíte súhlasiť so mnou, zopakujem to tak ako vždy. Vždy je to iba môj pohľad na túto danú tému. Ja nevravím, že je to skutočne tak, že urobte si v podstate z toho taký záver vy same. No, takisto potom som chcela v rámci tejto témy povedať, že ktoré situácie ako keby v nás otvárajú tieto naše aktívne vnútorné detičky, tak nedá mi priniesť taký príklad ďalší zo života. Bola som odniesť svoje deti do škôlky a v tom tam sedelo také dieťatko, taký chlapček, a išla okolo taká pani kuchárka a ona mu tak v dobrej viere povedala: neplač, deti sa ti budú smiať, čo o tebe si budú myslieť, hej? A tam presne sa to niekde začína v tom detstve, že napríklad aj ten muž potom v dospelosti, on si nedovolí plakať, pretože čo si o ňom druhý pomyslia a čo budú hovoriť tí iní, hej. A preto napríklad nejde do tej akcie aj tá žena v podstate, hej. Že niekedy stačí naozaj tak málo, aby sa to dotrpkalo už v detstve, a ak s tým nebudeme pracovať my reálne už ako dospelé osobnosti, tak potom sa naozaj môže stať, že my ten život dospelého žijeme ako keby za volantom toho nášho života. Je to dieťatko, ktoré sa bojí niečo povedať, lebo čo druhý povedia, bojí sa plakať, lebo však to sa nepatrí, budú sa iní smiať. A vlastne tam si to sledujte, kde všade to máte, kde všade ako keby žijete ten život z toho vnútorného dieťatka, že vám to nedovolí, nepustí vás ten život žiť tak, ako by ste chceli podľa seba. Vidím vás tu, komentár zatiaľ žiadny, ale teda aj tak vás pozdravujem, verím, že to funguje. Čiže toľko by som chcela skrátke povedať k tomu, že naozaj úloha číslo 1 tohto týždňa je: sledujte si tie aktívne detičky vo vás, kedy ako keby tam vykrikujú, vyskakujú a ono to možno nepôjde hneď, ale môžete si aj spätne niektoré situácie, ktoré vás veľmi boleli, ako keby takú sebareflexiu robiť, že či tam naozaj nebolo takéto malé vnútorné nespokojné dieťa, nevidené, nevypočuté, nepochopené. No a ešte som chcela povedať, že jediný, kto tu pre to vnútorné dieťa naozaj momentálne je, si vlastne ty. Ty ako dospelá žena, ktorá dnes ako dospelá žena dokážeš pomôcť tomuto dieťatku. A urobíme si aj také cvičenie, ja vám ho navrhnem, potom si ho môžete urobiť po tomto živom vysielaní, alebo v podstate kedykoľvek to budete cítiť, že by ste to chceli urobiť. Oveľa efektívnejšie to podľa mňa určite v rámci counselingu priamo, lebo tam tým, že ja s tým pracujem pravidelne a mám už tie skúsenosti, dokážem ti byť takým sprievodcom v tejto téme, v tejto oblasti, ale určite nie je na škodu proste sa spájať napríklad večer pred spaním, alebo aspoň raz do týždňa si dať ten priestor, vypustiť to dieťatko, ktoré toľko toho chce povedať a nie je vypočuté. A ty ho môžeš vypočuť, hej? Alebo potrebuje objatie. Ty môžeš dať tej svojej malej vnútornej
slečne objatie, lásku. Ty jej môžeš dať uznanie, povedať jej, že je úžasná už teraz taká, aká je, hej. Pretože my často ako keby dúfame a čakáme, a to sú tie naše detičky, ktoré sa tak snažia, chcú byť tie dobré ženy, chcú naozaj vyhovieť tým ľuďom okolo nás, ale to uznanie nepríde a my sme o to viac frustrované, o to viac nešťastné a život uteká a v podstate takto nám utečie pomedzi prsty. Takže my máme dnes možnosť zavnímať to naše vnútorné dieťatko a ja vám dám aj konkrétny postup. Takže v podstate toto je ako keby gro tejto témy. Ako dospelé už vieme, že tie naše vnútorné deti a celkovo všetky deti potrebujú v prvom rade byť prijaté, potrebujú byť videné, byť vypočuté. A ak sa nám toho nedostalo napríklad v detstve, že sme necítili možno prijatie v škole, alebo nemali sme priestor sa vykecať, vyrozprávať, tak si ho môžeme dať ale dnes, už hneď po tomto živom vysielaní si tento priestor môžeš dať. Takže úlohu číslo 1 máme jasnú, dúfam, a máme tu úlohu číslo 2, a teda to cvičenie. V skratke vám ho popíšem, môžete si zapísať body, ak chcete. Cvičenie bude zamerané v podstate na toho prijatie toho svojho vnútorného dieťatka. No napríklad u mňa, hej, tej vnútornej malej Evky, ty si ju môžeš nazvať ako ty chceš. Takže v prvom rade sa potrebuješ, ak chceš dôjsť k tomu prijatiu a tomu spojeniu s tou svojou malou vnútornou slečnou, tak sa potrebuješ zastaviť. Bez toho to proste nepôjde a už tu je väčšinou veľký problém, pretože žijeme v rýchlej dobe a my sa vždy ponáhľame a akože také niečo, že zastaviť sa a spojiť sa so sebou, to je akože pre mnoho ľudí ešte stále veľké sci-fi. Preto ja odporúčam naozaj aj napríklad ten beh, pretože keď som v tom lese, keď už som tam, tak už si ten priestor dokážem nájsť. No, takže prvý krok je zastaviť sa, ďalší krok vnímaj, čo sa v tebe deje, alebo si ako keby predstav tú situáciu, kedy vieš, že sa v tebe niečo silné dialo, a ty si vnímala, že tam bolo niečo tak silné, aktívne a bolestivé, že sa na to chceš pozrieť, že chceš zistiť viac. Predstav si teda tú situáciu, kedy cítiš, že tamto dieťatko bolo aktívne. Potom tu mám, ono sa často môže cítiť napríklad nepochopené, osamelé, je to naozaj individuálne. V tejto knihe je to rozpísané až úplne, že dopodrobná. A v tom momente vlastne vnímaj a cíť, čo sa deje v tebe. Ak by sme robili counseling, tak tam ideme napríklad aj cez pamäť tela, ale môžeš si to reálne skúsiť. Vnútorne si predstav to dieťatko, alebo si pomôž fotkou a pýtaj sa toho dieťatka, čo sa tam deje. Spoj sa s tou malou alebo s tým malým chlapcom, ak ma pozerajú aj muži, ale pravdepodobne sme to len samé ženy. Spoj sa s týmto dieťatkom a pýtaj sa ho, čo sa mu deje, čo sa mu stalo. Komunikuj s ním, ako keby si komunikovala s malým dieťaťom a nechaj ho vyrozprávať sa, fantázii sa medzi nekladú. Dôležitý ten proces toho liečenia, tej pomoci je v tom, že konečne môže povedať, čo chce povedať, môže si poplakať, môže byť smutné, môže byť naštvané a ty ako dospelá osoba už ako keby reprezentuješ toho priateľa, hej? Čiže napríklad ako ja som mala, hej, bála sa ísť robiť živé vysielanie, tak ja som ju pochopila, ja som uznala, že to je proste brutálne náročná úloha pre malú ustrachanú Evičku, ale potom som jej vysvetlila, že ale ty nemusíš, ja pôjdem, hej? Čiže aj napríklad, ak ťa čaká nejaké dôležité stretnutie a ty sa cítiš takáto maličká, tak tam môže pomôcť toto cvičenie, hej? Aby si sa spojila s touto svojou maličkou časťou, ktorá sa cíti nie dosť dobrá, nie dosť veľká, nie dosť odvážna a daj jej, čo potrebuješ. V podstate naozaj fantázii sa medzi nekladú. Dôležitý je ten pocit úľavy, ktorý príde potom. A ak to robíš dobre, tak ja som si istá, že ten pocit úľavy a pocit toho prijatia sa dostaví. Takže mám tu ešte takú vetu. Tvojou úlohou ako dospelého človeka je pochopiť pocity a potreby tohto tvojho vnútorného dieťatka. Vypočuj ho, daj mu priestor
a snaží sa teda komunikovať v takom jazyku, aby rozumelo. Čiže, a to v rámci toho spojenia to ti už určite pôjde. No, neviem, aký máme čas, ale ešte by som chcela dať priestor trošku tejto knihe. Ja vám odfotím možno do skupiny obsah. Kniha sa volá Tvoje vnútorné dieťa musí nájsť svoj domov od Stefany Stahlu. No a ja som ju v podstate dostala ako darček a musím sa priznať, že som ju nejako extra ešte nestihla celú preštudovať, ale tým, že robím ten counseling, tak mám tie skúsenosti s tou prácou, s tým vnútorným dieťatkom a to, čo som zatiaľ čítala, úplne akože vystihuje aj, je to veľmi podobné tomu counselingu, tej práci s tým vnútorným dieťatkom, pretože naozaj my môžeme mať kdejaké sledovať motivačné videá, motivačné citáty čítať, môžeš si dať stredko s nejakým motivačným koučom, ktorý ti cez otázky sa bude snažiť ťa možno aj namotivovať, ale ak ťa tam bude niečo brzdiť a ono to nepôjde, tak väčšinou je za tým naozaj aj toto. No a sú tu rozpísané také tie sebaobrany v tejto knihe. Ono väčšinou je to takže ak to dieťa zrazu je aktívne, tak buď máme tendenciu utiec pred tou situáciou, ako napríklad ja, hej, že utiec pred tým živým vysielaním, pred tým výstupom z komfortnej zóny, alebo napríklad vo vzťahoch sa nás niečo dotkne a my zaútočíme brutálnym spôsobom, hej. Potom sú tu rozpísané rôzne iné ako keby reagovania, reakcie, ako reagujeme z tohto vnútorného dieťatka. Napríklad tam môže byť túžba pomoci, túžba po kontrole, napadnutie, útok, to som spomínala, túžba po harmonii, túžba po dokonalosti, projekcia, vytesňovanie reality. A ja som vybrala, toto som si vlastne otvorila takto včera. Spomenula som si na túto knihu, že OK, idem robiť toto živé vysielanie, tak som vedela, že ju niekde mám. A v momente, ako som ju otvorila, tak vlastne tu bola táto strana a bola tu vlastne ten typ tej sebaobrany, ostanem dieťaťom. Tak by som vám, ak máte čas, ešte trochu prečítala. Čiže typickou dogmou je: som slabá, som slabý, som malá, som malý, som závislá, musím sa prispôsobiť, nesmiem ťa sklamať, sama to nezvládnem, nevyhovujem, nemôžem ťa opustiť. Hej? Čiže ak v tebe ako keby sa vynárajú tieto vety, tieto pocity, tak je možné, že tam to ide aj z tohto vnútorného dieťatka. Prečítam kúsok tohto textu. Niektorí ľudia nechcú dospieť, chcú ostať dieťaťom. Opierajú sa o druhých v nádeji, že ich títo prevedú životom. Môžu to byť buď životní partneri, alebo aj vlastní rodičia. Ľudí, ktorí sa neodpútali od svojich rodičov, vôbec nie je málo. Neodvážia sa ísť svojou vlastnou cestou. Pri dôležitých rozhodnutiach majú pocit závislosti od súhlasu rodičov alebo iných ľudí. Zamračené dieťa v nich nemá odvahu žiť svoj vlastný život. Cíti sa závislé a malé. Okrem toho má hlboké pocity viny pri predstave, že by sa malo odpútať od rodičov či partnera. Na to, aby sa človek cítil závislý od rodičov a ich úsudku, nemusí s nimi mať nevyhnutne dobrý vzťah. Niektorí ľudia dokonca s rodičmi nemajú už vôbec žiadny kontakt a napriek tomu sa správajú podľa ich zvnútornených pravidiel. Spomínam si na jedného klienta, hovorme mu Herald, ktorý intenzívne odmietal svojich rodičov, pretože mal neradostné spomienky na detstvo. Býval stovky kilometrov ďaleko od nich a vydával ich veľmi zriedkavo. Napriek tomu jeho zamračené dieťa bolo takmer 100% identifikované s hodnotami a postojmi, ktoré mu sprostredkovali rodičia, najmä autoritatívny otec. Jeho otcovi sa počítal iba výkon. Voľný čas a zábava boli v otcových očiach bezcenné. Heraldová matka mala z manžela strach a teda nedokázala syna ochrániť pred jeho extrémnymi nárokmi a krutými trestami. A hoci Herald svojho otca nenávidel už v detstve, úplne prevzal jeho posadnutosť výkonom a na prvých psychoterapeutických sedeniach sa nedokázal od toho dištancovať ani svojim dospelým ja.
Podľa rodičovského formovania urobil strmú kariéru a neustále pracoval. V živote si nedoprial takmer žiadne potešenie a nemal ani skutočnú predstavu, ako by si mohol život viac užívať. No nesmierne túžil po uvoľnení a radosti zo života. Zároveň sa ukrutne bál, že by mohol upadnúť do opačného extrému, keby sa trochu viac podal svojim želaniam. Jedna z jeho najdôležitejších stratégií obrany bola teda kontrola a sebadisciplína. Harald je výrazným príkladom toho, ako dospelý človek ostane zamračeným dieťaťom, aj keď zdanlivo prijíma dospelé a samostatné rozhodnutia a má veľký odstup od svojich rodičov. Nebudem čítať ďalej, je to strana 100, ak by ste chceli, tak si to môžete dočítať aj same. Takže na dnes toľko. Myslím, že aj v tomto texte bolo dosť jasne napísané, čo sa v podstate všetko môže udiať, ale tá kniha je naozaj perfektne napísaná, aspoň čo som čítala, aj už len keď si obsah človek prečíta, tak vidí, že to napísal človek, ktorý má dostatok skúseností na to, aby mohol takúto knihu napísať. Takže toľko na dnes, nebudem vás už zdržiavať. Rozmýšľam, či som ešte niečo chcela. Tá ponuka, ktorá platila do konca mája, tá už neplatí. Čiže ak by ste mali záujem o záznamy na živé vysielania, vlastne v podstate všetkých tých 52 živých vysielaní, tých 52 tém, ktoré spracujem v rámci tohto roka, tak je to ale stále možné. Len som tam v podstate upravila, tie konzultácie budú v tom balíčku 2x90 minútové a táto ponuka bude platiť do konca augusta. Si to dajme takto. Ja si myslím, že je to dostatočne výhodná ponuka. Ja chcem naozaj pracovať so ženami, ktoré chcú same seba poznať. S takýmito klientkami je radosť pracovať a ak svoj čas chcem investovať do niekoho, do niečoho, tak práve určite ho chcem tráviť s ľuďmi, so ženami, u ktorých uvidím ten výsledok a uvidím ten posun, ten pokrok, ale nie preto, že ich ja posuniem, ale preto, že sa naozaj vďaka tej vzájomnej našej spolupráci budú posúvať aj same. Takže toto je cieľ counselingu. Cena ostáva stále tá istá, 111 eur do konca augusta a v tejto cene tam máte 2x90 minútovú konzultáciu counselingu so mnou, individuálnu. Pretože naozaj tieto témy, každá jedna v podstate, ak nie je uprataná, ak nie je nejako v rovnováhe, samozrejme nemusí byť, môže byť, ale väčšinou, ak chceme riešiť tie svoje výstupy z komfortnej zóny, tie svoje životné výzvy, tie svoje vzťahy zlepšovať, tak je dobre sa na to pozrieť možno aj takto v rámci counselingu. Toľko na dnes teda. Ak máte nejaké otázky, určite mi napíšte, budem veľmi rada, alebo aj nejaké spätné väzby, či vám toto živé vysielanie dalo, pretože pre mňa je toto ten motor, ten pohon a vidím, že to dalo proste tomu človeku a že som možno stlačila nejaký gombík, ktorý sa zaktivoval a ten človek urobí sám od seba niečo, nejakú zmenu. Ja sama mám veľmi rada počúvať také podcasty alebo také vysielanie, kde si vravím, aha, takže takto to je, alebo aspoň ma to minimálne utvrdí, že v tom nie som sama, že to vidím takto ja a že je nás stále viac, čo to takto vidia. Čiže toto sú témy, ktoré na škole neučili, všetky témy v podstate od januára, ktoré som zdieľala, ja som sa ich v škole neučila, naučil ma ich život, takže preto si myslím, že to má zmysel venovať im a dať im priestor a teda dať tento priestor svojmu vlastnému sebapoznaniu a rozvoju. Takže úlohy sú jasné. Úloha číslo 1, sleduj sa, sleduj kedy, kde pozoruješ, že je to také tvoje vnútorné dieťatko aktívne. A úloha číslo 2, daj mu ten priestor, skúsi to cvičenie a budem veľmi rada, ak mi napíšete, či vám to fungovalo. Takže tak, majte sa krásne a pekný týždeň teda prajem.